Dobrý deň a vítam vás pri ďalšom videu s magazínom Touch IT. Moje meno je Ondrej Macko a znova si povieme, čo budete môcť vyhrať v rámci ankety Mobil roka 2018. Tentoraz mám pre vás mobilný telefón. Je to CAT, Caterpillar S31 a jeho hlavná výhoda je odolnosť. Tento telefón je prístroj, ktorý vydrží pády na zem z výšky 1,8 metra, nebojí sa vody, dokáže si poradiť s drsným počasím, môžete ho používať v mraze, v prietrži mračien, jednoducho nič sa mu nestane. Odolnosť, certifikácia je na IP68, to znamená úplná odolnosť voči ponoreniu do vody, do hĺbky 1,5 metra na dobu 30 minút a takisto aj voči prachu. Takže môžete mať istotu, že naozaj sa tomuto telefónu nič nestane. Čo sa týka základných parametrov, 4,7-palcový displej. Je to dual SIM-kový prístroj, to znamená, môžete mať svoju pracovnú, ale aj súkromnú kartu. A takisto je tu aj špeciálny priestor na SD kartu. Takže máte dve SIM-ky a ešte k tomu aj SD kartu. Operačný systém je Android Nougat. Čo sa týka pamäte RAM, 16 GB. Čo sa týka fotoaparátov, zadná kamera má rozlíšenie 8 megapixelov a predná 2 megapixely. A podstatná vec, 4000 mAh batéria. Jednoducho, tento telefón vám vydrží určite na celý deň prevádzky a možno aj na 2 dni. Hmotnosť 200 g a voči tomu, aby bol naozaj odolný, je chránený takýmto pogumovaným krytom. Čo sa týka samotných simiek, sú to nanosimky a sú dve. Navíjanie je USB 2.0, je to micro USB port a tento telefón je určený predovšetkým pre ľudí, ktorým treba spadá telefón z ruky alebo ho používajú v nejakom drsnom prostredí. Napríklad pre stavebníkov alebo pre remeselníkov, možno čašníkov, tam sa tento telefón naozaj oplatí. Dá sa ovládať aj v rukaviciach, čo je veľká výhoda, a jeho displej odoláva aj poškriabaniu. Takže toto sú základné charakteristiky CAT S31, ako chcete vyhrať. Prosím, tu je webová stránka www.mobilroka.sk. Stačí sa zaregistrovať, vybrať si svojich favoritov v rámci tejto ankety a už vám len držíme palce, aby ste sa práve vy stali majiteľom telefónu CAT S31. Ďakujem pekne za pozornosť a prajem vám veľa šťastia v ankete Mobil roka 2018.